Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole číslovky. Mám 3 mačky a 4 psov. Mám celkovo 3 mačky a 4 psov. Toplam, ičkedim, dört, kepeim var. Všimnime si, že sa tu nepoužije slovičko a v. To je časté v turečtine. 84. 40% detí je jablka. Takže všimnime si, že slovičko deti je za to predložkou of. Takže použijeme genitívnu konštrukciu. Miesto detí, čočuklar, bude čočuklarin, to máme všade. A 40% sa povie ako v stovke 40. To máme v prvých dvoch. Jízde, kirky. Kirky je kvôli tomu, že máme tu genitívnu konštrukciu. Vlastník má koncovku genitívnu in. A to, čo vlastní, to je v privlastňovacom tvare. Privlastňovacia koncovka i. Takže z detí v stovke 40 jablka je. Jablka sú tu, takže dvojka. Čoľmoliky čoľovar? Väčšina má 2 deti. No a preložíme to takto. Väčšina má 2 deti. Čoľmoliky je väčšina. Genitívny tvar je čoľmolún. Tá väčšina, čo je vlastník, vlastní deti. Dieťa je čočuk, privlastňovací tvar je čoču, čočuk, čoču. 2014. Iki, bin, 10, 4. Çoğunluk gazeteyi okur. Väčšina. Çoğunluk. Tie noviny. Gazeteyi. Ten denník číta. Väčšina číta noviny. Je 90 miliónov detí. Doksan, milión, čočuk, var. 90 miliónov detí existuje. Bin. Tisíc. Bin. 60% doktorov sú muži. Genitívna konštrukcia. Slovičko za of sú doktori. Doktor, doktorlar a genitív doktorlarin. Doktorlarin. V stovke 60. Jízde. Jízde. Altmiši. Altmiši. Pretože tú 60-ku musíme zmeniť na privlastňovací tvar. Privlastňovacia koncovka i. Takže doktorov v stovke 60. Doktori v stovke 60 sú muži. Erkek. Erkek. 60% doktorov sú muži. Na slovíčko JIS 100 mám pripravené krátke video. JIS. Desať. On. On.
30, 30, 80, 80, 90, 90, 100. 100. Väčšina číta ten denník. Çoğunluk. To je tá väčšina. Ten denník. Gazetei. Genitívna koncovka i. A spojovacia hláska j. Číta. Okuş. Celkovo je 5 miliónov žien. Začneme tým slovíčkom celkovo. Toplam. 5 miliónov bež milión. Žien. Existuje. Neviem, či mám to slovíčko milión správne. Dal som, že milión. Či má byť ešte tam i milión. Alebo len milión, uvidíme. Je to správne.